Milí bratia, milé sestry, započúvajme sa do slov apoštola Pavla, ako ich zapísal v liste Efeským 4. kapitole v 22. až 32. verši takto. Zložte starého človeka podľa terajšieho života, rušiaceho sa v zlých, klamných žiadostiach. Obnovte sa duchom svojej mysle a oblečte nového človeka, stvoreného podľa Boha, v spravodlivosti a svetosti pravdy. Preto odložte lož a hovorte pravdu každý so svojím blížnym, veď sme si navzájom údmi. Hnevajte sa, ale nehrešte, nech slnko nezapadá nad vašim hnevom. Nedávajte miesto diablovi. Ten, čo kradol, nech viac nekradne. Radšej nech pracuje a vlastnými rukami zarába, aby mal z čoho udeliť núdznemu. A nejaké mrzké slovo nech vám nevychádza z úst, ale len dobre, aby budovalo, kde treba a poslucháčom prinášalo požehnanie. Nezarmocujte Svätého Ducha Božieho, ktorým ste boli spečatení na deň vykúpenia. Každá rozhorčenosť a vášnivosť, hnev a krik i rúhanie so všetkou zlosťou nech sú vám vzdialené. Ale buďte vo spolok dobrotiví, milosrdní, odpúšťajte si, ako aj Boh odpustil vám v Kristovi. Amen. Toľko je slov písma. Milí bratia, milé sestry, sila viery, to je téma dnešnej nedele. A viera je súčasťou našich každodenných životov. Viera je dokonca, dovolím si povedať, aj súčasťou ľudí, ktorí v Pána Boha neveria, ktorí nie sú kresťania. Viete, keď nastupujeme do autobusu, tak veríme, dôverujeme, že nás šofér dovezie na miesto určenia. Keď nám dajú v lekárni lieky, nerobíme doma ich analytický rozbor, aby sme zistili, či sme nedostali jed. Veríme. Viete, bez schopnosti veriť by ľudia nemohli na tomto svete existovať. Aby sme pochopili, čo je to kresťanská viera, chcem sa spolu s vami vrátiť naspäť do rajskej záhrady. Adam a Eva dostali jeden jediný zákaz. Nejesť zo stromu poznania. Biblia píše, keď žena videla, že by bolo dobre jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a lákavý na zmúdrenie, vzala z jeho ovocia a jedla. Potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou, aj on jedol. V srdci prvých ľudí sa ukázala prvýkrát nevera. Bolo by dobre jesť. To je žiadosť tela. Ovocie bolo pre oči zvodné. To je žiadosť očí. A ovocie bolo lákavé na zmúdrenie a to je túžba byť ako Boh, teda prejav pýchy života. Aby sme pochopili, čo je viera, pochopme jej opak. A to je nevera. Nevera sa prejavuje, keď hrešíme. Nevera sa prejavuje, keď sa podvolíme žiadosti tela. Dáme mu čokoľvek si zažiada. Keď sa podvolíme žiadosti očí, a teda vezmeme si čokoľvek vidíme. Keď sa podvolíme pýche života, a teda si myslíme, že si vystačíme sami svojou múdrosťou, chceme byť ako Boh, alebo chceme byť bez Boha. Žiadosť tela, žiadosť očí a pýcha života, to je nevera, neviera. Pozrime sa na život Pána Ježiša, na jeho pokúšanie na pušti. Prišla na ne žiadosť tela, keď mal zdorovať hladu. A zvíťazil. Zvíťazil nad vidinou pokúšať Boha, keď neskočil z kraja strechy. Porazil aj pokušenie byť ako Boh, keď mu diabol ponúkal stať sa vládcom sveta. A tam nám Ježiš ukázal, čo je to viera v Otca. Je to dôvera v jeho slovo. Adam a Eva nedôverovali Božiemu príkazu, nedôverovali Božiemu slovu. Boh im povedal, zo všetkých stromov môžete jesť, len z tohto jedného jediného nie.
a oni mu neuverili. Oni zhrešili. Adam a Eva sú príkladom nevery, nedôvery a zase dôvery diablovým myšlienkam. Ježiš je zase príkladom dôvery Otcovi za každých okolností a on sa, Otec, napokon o ňo postaral. Aj slova, ktoré som dnes prečítal, hovoria: nedávajte miesto diablovi. Viera je, a to je prvý odkaz dnešnej kázne, dávaj vo svojom živote miesto, priestor Bohu a jeho slovu. Viera je dôvera Božiemu slovu. Je dôvera jeho prísľubom. Nevera je vpád do hriechu. Je povolenie žiadostí tela, očí a pýche. Preto v kontexte prečítaných biblických slov môžeme povedať, že viera, alebo skôr dôsledkom viery, je snaha posvätiť svoj život. Poslúchať Božiu vôľu pre svoj život. Pretože verím, že Boh mi nechce zlé. Pretože verím, že Pán Boh chce dobre pre môj život. Že Boh chce pre mňa dobro a že Boh ma miluje. Pán Ježiš nám hovorí v podobenstve o horčičnom zrnku, že nemusí byť podstatná veľkosť tejto našej viery. Ale že podstatné je jej správne nasmerovanie. Predmet, objekt viery, ktorým je Pán Boh. A vysvetlím to na jednom príklade. Predstavte si, že na začiatku zimy sa vyberieme k jazeru. Už je pokryté tenkou vrstvou ľadu. A som plný viery, že ma ľad udrží a smelo vykročím vpred. Žiaľ, napriek svojej silnej viere zažijem ľadový a mokrý šok. Pokiaľ je ľad tenký, nezáleží na tom, koľko mám viery, ten ľad jednoducho nie je spoľahlivý. O pár týždňov sa opäť vyberiem k jazeru. Nie som si istý, či ma ľad udrží. Už tá moja viera nie je taká ako minule, pretože viem, že ma vtedy neudržal. Aj keď sa bojím a mám menej viery než predtým, aj ten môj najopatrnejší a najváhavejší krok bude odmenený pocitom pevnej pôdy pod nohami, keďže ľad je už hrubý a bezpečný. V čom je ten rozdiel? Predmet mojej viery bol tentoraz spoľahlivý. Je tu však ešte jedna podmienka. Sila viery závisí od schopnosti toho, v koho veríme, a nie od tých našich. Druhý odkaz dnešnej kázne teda hovorí o tom, ako sa smeruje naša viera. Kto je jej objektom? Kto je predmetom našej viery? Nemusíme mať veľkú vieru. Pán Ježiš hovorí, hoci by bola vaša viera ako horčičné zrnko, najmenšie semeno spomedzi všetkých semien. Ale potrebujeme ich nasmerovať na Pána Ježiša Krista. Veríme, že on je tým pomyselným ľadom, ktorý nás udrží. Tretí odkaz kázne hovorí o tom, odkiaľ sa berie viera v našich životoch. Viera, ako svedčí písmo, je z počúvania, respektíve z poznania Boha. Naša viera je priamo úmerná nášmu poznaniu danej veci. Predstavte si človeka, ktorý sa bojí lietania. Kúpi najlepšie cestovné poistenie, 100-krát si skontroluje pás, neujde mu ani slovo z letuškyných bezpečnostných pokynov. Nemá dosť viery, že ho lietadlo dokáže bezpečne dopraviť do jeho cieľovej destinácie. Ale ako cesta pokračuje, ten náš pasažier sa začíta do zaujímavej knihy o lietaní. A čuduje sa v svete, postupne sa uvoľní, odopne si bezpečnostný pás a počase už dokonca dokáže žartovať so svojím spolucestujúcim. Prečo tá zmena? Vo výške 11 kilometrov nad zemou je viac viery? Samozrejme, že nie. Čím viac sa pasažier presvedčil o spoľahlivosti predmetu svojej viery o lietadle, tým viac mu dokázal veriť. Áno, pre spasu nezáleží, aká veľká je naša viera, len či je správne nasmerovaná. Lenže ak chceme pohodlnejšie kráčať vo viere, potrebujeme kráčať s väčšou vierou.
Ak chceme posilniť svoju vieru, ak chceme rásť vo viere, potrebujeme študovať Božie slovo. A poznávať toho, ktorý nás miluje. Poznávať predmet, objekt našej viery ako pasažier, ktorý študoval bezpečnosť lietadlom, ktorým letel. Viete, ja keď som prvýkrát letel lietadlom, tak som sa strašne bál, priznám sa. Ale čím častejšie človek letí, tým viac sa cíti byť uvoľnený. Pomohla skúsenosť. A tak aj skúsenosť viery pomáha budovať samotnú vieru. A tak teda, bratia a sestry, 3 odkazy má dnešná kázeň. Za prvé, viera, to je zápas s neverou. Zápas s pokušením tela, žiadosťou očí a pichy života. Adam a Eva sú príklad tejto nevery voči Bohu. Pán Ježiš je príkladom víťazstva. Viera je zápas. Viera je dôvera Božím slovom. Druhým odkazom je, že nezáleží pre spásu veľkosť viery, ale či je správne nasmerovaná a kto je objektom, predmetom našej viery. Či je to ten ľad tenký alebo hrubý. Tretí, posledný odkaz hovorí o tom, že sa nám pohodlnejšie kráča s väčšou vierou. Máme menej strachu, viac nádeje, menej obav. A aby sme rástli v takej viere, tak potrebujeme študovať, rásť v poznaní nášho Otca, čítať slovo Božie a dôverovať mu. Amen.